Moji milí, otváram dneska 40. výstavu obrazov na radnici v Banskej Bystrici, takže ste vítaní. Aspoň takto vás trošička prevediem, aké obrazy tu mám, ak sa náhodou nedostanete sem. A aby ste vedeli, ako to bude najlepšie, tak to mi to slnko tam svieti, takže nevidno veľmi, ale aspoň z tohto uhlu. No. Máme tu krásne romantické motýle. Je tu oheň a voda. Nádherné vlastne metrové obrazy. Všetko bude dobré, Ľudovít Štúr. A moje obrazy, ktoré sú na námety veľkých umelcov. Toto je na námet Alfonza Muchu, Leonarda da Vinciho, Henri Matisse, Paul Gauguin. Toto som si vymyslela ja. Je to technika horúcim voskom a aj ohňom. Toto je biela tigrica, ktorý je talizman v starej taoistickej tradícii na ochranca pľúc. Tu máme na námet Claude Monet. A toto je vlastne na námet Vincenta van Gogha. Toto je môj obraz, ak si pamätáte, prvý veľký obraz, čo som kedy namaľovala, takže tento je nepredajný, ale veľmi sa z neho stále teším. A toto je výnimočné farebné pohľadenie, to hlavne pre tých, ktorí milujú čiernu, aby sa im dodali aj ostatné farby. Je nádherný, má krásne špeciálne detailíky. Toto je Pavia kráľovná a vesmír splnených prianí. Toto sú stromy dynamický rast a strom života. A toto je môj obľúbený pohľad zo Ždiarika, Klenovský Bepor. Ďalej tu máme olejomaľbu Tvár ženy, ktorú som sa bola učiť na súkromných hodinách pri ukrajinskom maliarovi Aleksandrovi Pavlovi. A on je absolútny hyperrealista. Ďalej tu máme Dieťa vesmíru a baletku na námet Edgara Degasa. A nebojte, ešte nekončíme. Tak to je to vlastne radnica Banská Bystrica. A ešte pokračovanie obrazov máme na tejto strane. Takže tu máme takúto krásnu krajinku slnečnú s brezou. Toto je hudba rozkvitnutej lúky. Snažím sa to tak natočiť, aby to bolo vidno, ale samozrejme, naživo sa to nedá opísať, aké je to krásne. Tu máme kvetinky, modrá je dobrá. Tento obraz sa volá, že zamatová farebnosť a je naozaj použitý naň pravý zamat a prírodné dekorácie. Tento obraz je obzvlášť môj obľúbený, sa volá, že Krása ženy. Prekrásne lekná. A tento obraz sa volá, že Znovuzrodenie prerod. A sú tu vlastne púpavky. A použila som sem uchvatný liatý akryl. Nikdy neviete, čo z toho vzíde a potom som veľmi milo prekvapená, aké je to nádherné. Tento obraz sa volá, že Vychádzajúce slnko. A ešte tu pokračujeme ďalej a máme tu obraz Pod červeným dážnikom. Červeno-zlatý abstrakt, veľmi krásne na prosperitu a hojnosť, nežný východ slnka.
Toto máme kúzelnú krajinku, ktorá blahodárne vplýva aj na obličky. Mandala priaznivých slov. Toto je Svarga slnko a s ľudovým vzorom Vajnor, aby sme nezabudli aj na naše krásne tradície. A ešte tu máme takéto krásne farebné obrazy Bahami, Bahami Tropical. Tak verím, že sa vám výstavka páči. Ak máte čas, určite príďte naživo, pretože takto sa to nedá tak dokonale nahrať. A jedinečný zážitok je zo živého vnímania obrazu a jeho farieb. Tak majte sa krásne, nádherný deň.